tak na tomto ostrove sa ocitnúť naozaj nechceš. Je to jeden z najdesivejších majakov na svete, ku ktorému sa viaže jeden fakt strašidelný príbeh. Počúvaj. Tento majak sa nachádza v súostrovi blízko pobrežia Škótska. V 7. storočí tu bola postavená kaplnka, ktorá bola miestom mnohých okultných rituálov. Neskôr, keď po kaplnke ostali iba ruiny, ľudia sem stále chodili a tvrdili, že sa tu spájajú s nadprirodzeným svetom. V súčasnosti je majak automaticky, no do roku 1971 na tomto ostrove ešte žili ľudia. V roku 1899 tento majak začal fungovať, no už počas jeho výstavby prišiel o život jeden človek a jeden kôň. Rok potom, ako začal majak fungovať, zrazu nastala tma. Majak išiel skontrolovať istý Joseph Moore, ktorý to mal na starosti. Zdánlivo sa zdalo, že všetko je v poriadku, no opak bol pravdou. Lode na zásoby boli pripravené, dvere zatvorené, všetko upratané, no potom prišli tie divné veci. V dome bol iba jeden prší plášť a gumáky. Hodiny boli zastavené, v strede miestnosti bola jedna prevrhnutá stolička a nikde nikoho nebolo. Keď sa rozhliadol po ostrove, tam, kde mali byť koľaje, ktorými nosili materiál na výstavbu tohto majaku, tak tie koľaje boli vytrhnuté z betónu a na niektorých miestach poohýbané. Na vrchole útesu chýbal asi 10-metrový pás trávnika a skala, ktorá vážila niečo cez tonu, bola na inom mieste, ako mala byť. Telá zmiznutých mužov sa nikdy nenašli a do dnešného dňa nie je jasné, čo sa tam stalo. Kolujú teórie o tom, že prišla od duchov, ktorá toto má na svedomí, či nejaká príšera z mora, či dokonca mimozemšťania. Taktiež kolujú i teórie, ktoré sú menej pritiahnuté za vlasy, a to napríklad to, že prišla obrovská vlna, ktorá všetkých zobrala so sebou, alebo veľmi silný vietor, o ktorom dokonca boli i zápisy v denníkoch jedného zo zmiznutých. No ako som povedala, telá sa nikdy nenašli a táto záhada zostáva do dnešného dňa nevyriešená. Čo si o to myslíte vy? Dajte mi to vedieť do komentára.